Takže ahoj, ja som Mikča, vítam vás pri mojom novom videu. Dneska budem hrať na Xboxe Kinect. Lebo som tam robila časokov, tak si musím presunúť na chvíľočku. A toto video bude o tom, že budem hrať buď futbal, tenis, alebo niečo také. Proste, lebo nudím sa strašne, neviem čo robiť, nemôžem chodiť nikam, nemôžem byť na slnku, tak aspoň budem natáčať video. Takže sa môžem sa vrhnúť na... A ospravedlňujem sa, keď vám budem zavadzať, ja vám, ale budete tam nič vidieť. A ideme prvé hrať bowling. Čiže asi ma tu vy nevidíte. Aha. Aj. OK, ako posúvam to dosť. Kinect som dostala na Vianoce. Skoro všetko. Fakt. Konečne. Tam vejde bowling. Trošku to posunieme. Takže ide Blake proti Benovi. Takže Blake som ja. A chcem vám ukázať, ako to hádžem. Takže dáme to takto. Takže poprvé zoberiem gulu dole, nalievem sa na žičky a hodím. Proste Deno, ale ja si musím volakam dať vyššie kamerku, takže stopujem. Pozrieť sa na Dena, jak on hádže. Ja to vyhrám. Takže zoberiem. A dostaň! Možno nedám. Takže idem ešte raz. Predtým to dá ako prvé strike. Takže možno. A to tak nejak vidím na tabulke, takže tak nejak. Deno. Ide Deno. Deno. Už je Deno? Áno, Deno. Deno stopula. Kúkajte sa na ňu. Padniem. OK, berám loptu. Háčem! Jaj! Mola. Fakt hádem s ovládačom. 3 mi dostali, chápete? Asi niečo. Ja mám 31, 22 a on tu bodov. Takže moja má s Explom, majú takýto istý Xbox aj hry. Takže sa... Maj. No, môže hovorím mu tu tam? A ja hovorím.
to mi nevadí, ale mohol mu to tam začať horeť. Hej ľudia, tuto je Deno. Kde? Okej. Nechápem obě. Jdeme lávačkou. Jdeme ľavou rukou, ľudia. Hop. Aha. Hop. Jej! Začalo to horeť. Hejte ho! Je to ja! Aby si to počuli. Si nechceme baviť celkom aj hrať. Dina budeme dávať preč. Idem ja. Ťuk. Ale... Nedala. Nevadí. Dena, predbiehaj preč. Takže idem ja. Nedám to. Ale aspoň niečo. Som prvá tak. Za chvíľu ideme 10. kolo. Ideme posledné 10. kolo. Teraz, keď dám stred, môže byť aj na tretí krát. Prosím, alebo pět. Prečo ja? Prečo? A predbehneme preč Dena. Takže je finále teda. A pozrajte, som prvá. Tak je prvý Blake. Dobre. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Pôjdem dať aj pokračovanie na niečo iné. A takže ahoj!